Takže čaute, tu je to informačné video. Práve sadíme, už není tu skrachovaná pizza Merlin. Vidíte, že tu je iba pozostatky z nej. A práve to je informačné video, ktoré vás má informovať ohľadom zajtrajška. Čo vlastne zajtra bereme so sebou na toho drona a čo budeme robiť. Takže, začínaš. Začínaš ty. Dobre. Ešte som tu ja. Ja, Marko Gamer, easy. Nehovor mi dron. Dron? Dobre, takže je tu so mnou dron. Nemám kamarátov, je tu so mnou dron. No a zajtra práve ideme púšťať toho drona na proste pozrite si video, link v popise. No hovor, nezasadil sa. Bereme so sebou vodu. Nie, ty hovor za seba, ja za seba. Jaj. Dobre, takže bereme so sebou vodu, nejaké keks na zahryznutie alebo niečo. No a nejaký vák, kameru určite, tu čo práve teraz používam, mobil. A aj z toho mi doneseš zajtra, ne? Si požičame. A ja budem vybavený aspoň na zajtrajšok si myslím, teraz práve ty. Takže ja zajtra budem používať, tak zajtra samozrejme berem nejaké občerstvenie, taký džús alebo energetiak. Potom ešte berem nejaký keks alebo dačo. Potom ešte by som chcel zobrať slnečné okuliare, keď mi slnko bude byť do ksichtu. Sa musím pripraviť, kto nie. Tak, čo som tak mohol zobrať? Potom drona samozrejme, 4 baterky mám do neho, jedna vydrží 15 minút, takže 4x15. 45 minút nám to vydrží. Ne, viac. Easy ma tam. Viac. Nie, alebo daj 4x5 hodinu nám to vydrží. Takže hodinu nám to vydrží, čo je... Dobre. Tak pardon, prerušilo ma, omylom som klikol na tlačítko pauznúť video. Tak. Omylom. Ešte tak išiel tady ujo. Handil som sa. Takže... Ukážem ho, nie? No, počkej, mobil. Neviem, či ho vidíte, ale Nie, tam... neuvidia ho, no. Uvidia ho. Tam ten ujov s silom práve išiel tady. A sme sa handlili točiť pred ním, takže to. Takže ešte si môžem zobrať určite nejaké príslušenské dronu, keď podľa mňa určite naberem do stromu a ja sme sa spolu dohodli, že pôjdeme na to veľké pole, nie tam, kde boli stromy, ale tam však si zoberieme tepláky. No, on má tepláky, ja mám kraťasy, takže preto si zoberiem tepláky. Len dúfam, že nám to neskazí počasie. Len to dúfam, aj ty to dúfaš. Aj vy dúfajte v nás. Píšte do komentárov, že čo nám vydrží počasie. A dajte like, ak veríte, že vydrží. No takže... Tak a ešte určite na 100% budú závery z drona. Tak... Ešte nás natočím na tom dronovi. Skloňujem jak DEBL. Tak ešte, čo tak dohovor ešte? Ty ja? Akurát som mi dal záber, dobrý. No takže tak, no toto malo byť informačné video. Má to už 4 minúty, takže dúfam, že vám to stačí a uvidíme sa zajtra. Dneska už nebude žiadne video ani z hier, ani vlog. Takže uvidíme sa zajtra. Čaute. Badum. Dobre, tieka pašitka.